A usmievaj sa. Pozor, teraz bude. Na to filmuj, presne. Ja. Ja sa nepostaví, boha. Lubo sa postaví až v prístave. Poď, chytím ťa. A tu sa drapni za toto. Toto bude fajné. Ale tá čajka nás nečaká. A čuduje sa jej? To vie dobre mrdať. To je super. Ty brďo, keď ma nešplechajte. Ak toto prežijem, ľudia, vypijem všetko, čo tam máme. Myslím ti vodu, Ja chlapci aj tú liehovinu vypijem. No myslím si, že ti to bude teraz úplne jedno. Počkaj, ty vyzeráš, aký by si išiel na vodných lyžiach. Oprčí sa. Počkaj. To je... Fakt sme ako... Joj! Hej! No, pozor. Ty pozeraj dopredu, boha. Roman, ty sa nepláš! Výraz nášho vodiča. Hovorí ho posledné slova a je to... Víš čo, posledné slova a je to... Tak si na to dobré. Ešte tak, že stieráče na okuliare, keby ste mi dali. Ty nemám ani ja. Nie, brďo. No čo už? To je detstvo toto.